A nedeľa liturgického roka je slávnosťou Krista Kráľa. Tento deň osobitne prežívali vo farnosti Lučenec Rúbanisko. V najväčšom sídlisku v Lučenci sa veriaci zišli, aby si pripomenuli patrocínium svojho kostola. Pred 12 rokmi ho zasvetili Kristovi Kráľovi. Na sviatok Krista Kráľa som sa snažil veriacim poukázať na skutočne na to Kristovo kráľovstvo, na jeho kráľovstvo, ktoré je kráľovstvo lásky, pokoja, a nie ako kráľovstva tohto sveta. Takže to hlavne to bolo to poukázanie, aby sme sa oddali celý Kristovi Kráľovi. Aj ako tú poslednú vetu som hovoril, nikto na svete nám nemôže zaručiť raj, keď budeme odchádzať z tohto putovania, len Pán Ježiš. Sviatok zaviedol pápež Pius XI v roku 1925. Takisto i náš sviatok Krista Kráľa je postavená dôležitá otázka. Chodíme tu celý rok do tohto chrámu a potrebujeme si možno dnes položiť otázku, že kto je on pre mňa? Ten Kristus Kráľ, ktorého vidím tam nejakým spôsobom zobrazeného na hlavnom oltári, ale to je obraz, ale ja ho potrebujem osobného. Ja potrebujem s ním vytvoriť vzťah, ktorý ma bude pretvárať. Na záver svätej omše sa poklonili Eucharistii. Počas poklony sa pomodlili zasvecujúcu modlitbu k Božskému srdcu Ježišovmu.